Aký má význam les a lesníctvo pre spoločnosť? Poznajú naše deti prírodu? Aj prostredníctvom kníh dostávali žiaci počas mesiaca máj na podobné otázky odpovede vďaka projektu Les ukrytý v knihe. V Ľubovnianskej knižnici sa deti okrem aktivít, ktoré pripravilo Centrum voľného času a poľovníci, mohli pokochať jedinečnej výstave fotografií regionálnych umelcov. Prekvapilo ma, že Sojka je lesný policajt. A vedela si to predtým? Nie. A okrem toho, čo ešte možno také ťa zaujalo? No, že ten jelen je taký toho lesa ako šéf. Čo si vravíš na toho uja, ktorý pozná zvuky jeleniov? No, som nevedela, že také zvuky vydáva jeleň. Výstavu videlo cez 1000 navštevníkov, keďže okrem navštevníkov knižnice ju videli aj deti, ktoré chodili na pravidelné aktivity Les ukrytý v knihe. Boli tu fotografie nášho regiónu a prírody, ktorou sa môžu aj naša verejnosť stretnúť. Bol to fotograf Janko Saloň, Števo Vyslovský, Marek Imrich a Miroslav Cvek. V podstate pochádzame aj my ľudia z prírody, takže je dobré, aby my aj deti vedeli vlastne, kde sa tie zvieratá nachádzajú, ako žijú, aké majú návyky. Aktivitami sa podarilo spropagovať aj poľovníctvo. Často ho verejnosť vníma len v súvislosti s lovom, pričom úlohu má pre chov zverí a hospodárenie lesov oveľa väčšiu. Aby teda nepozerali na nás len z tej zlej stránky, poviem, ale aby ľudia mali množstvo informácií podložených fotografiami, videami z tej našej prírody. Organizácia v okrese Stará Ľubovňa má 1000 členov. Poľovnícka sezóna im začína 1. augusta. Momentálne sú v období bilancovania. Ročne sa tu uloví okolo 1200 kusov zvery v našom okrese. Vieme si predstaviť, keby sa táto selekcia nevykonávala, koľko by tej zvery tu bolo a ako by bolo možno aj ťažko prejsť cez cestu bez dopravnej nehody. Aktuálne poľovníkov aj v našom revíri zamestnáva výskyt medveďa hnedého. Zasadal krízový štáb, odhaduje sa počet medveďov na 50 kusov, čo nikdy v našom okrese nebolo. A samozrejme, že je potreba regulácie aj tejto šelmy, pretože 30 rokov sa neregulovalo, rozmnožovalo sa to a samozrejme, že medveď patrí do prírody, my sme za. Poľovníci a lesníci boli po druhej svetovej vojne prví, ktorí bili na poplach, že ho treba chrániť, lebo ich je málo, ale v momentálnej situácii sa nachádzame takej, že skutočne ich je veľa na to naše malé územie Slovenska. Poľovníci spolu s Centrom voľného času a Ľubovnianskou knižnicou plánujú aj naďalej spolupracovať. Aby poľovníctvo dostali bližšie k ľuďom, rozhodli sa, že deťom spestrie aj detský deň na námestí 1. júna doplnkovými aktivitami.